Už prvé stránky Svätého písma nám ukazujú, že človek od počiatku cítil potrebu ďakovať Bohu za dary a dobrodenia a prinášať mu obety. Tam niekde je aj počiatok vzdávania vďaky za úrodu a tým aj za obživu. V mnohých farnostiach na Slovensku sa tak deje aj v súčasnosti. Obzvlášť slávnostným spôsobom sa to koná už 10 ročia v Novej Bani. Susedné mesto sme pri takejto príležitosti navštívili s našou reláciou už 3-krát a dnes budeme pokračovať. Pozývame vás do novobanského farského kostola Narodenia Panny Márie na prehliadku výzdoby zrealizovanej k roľníckej nedeli 3. októbra 2010. Novej Bane a okolia chodili už v 19. storočí na púte do Kohútova ďakovať aj s roľníckou zástavou. Tradícia roľníckych nedelí, konaných bez prestávky dodnes, bola založená v roku 1954. Zaslúžila sa o to jednoduchá žena, istá Lojska Kršiaková, a vtedajší kanonik nebol proti tomu. Prvé výzdoby interiéru kostola boli jednoduché. Potom sa to postupne zdokonaľovalo. Dnes už najmä oltáre zdobia detailne a precízne spracované obrazy s výjavmi, vytvorené z drobného materiálu, ako sú obilniny, strukoviny či koreniny. V roku 2010 sa výzdoba kostola niesla v téme Starosť Pána o nás ľudí. Roľnícka nedeľa
je inak ďakovná svätá omša, ktorá sa v Novej Bani pred 12 rokmi konala 3. októbra. Začala sa slávnostným sprievodom krojovaných detí, žien a mužov, so zástavou k úcti svätého Vendelína, patróna roľníkov. Nasledoval obrad požehnania úrody, na obetovanie prinášali roľníci obetné dary a po prijímaní zaznela hymna novobanských roľníkov pod názvom Stav roľnícky. Svetú omšu oživil spev detského zboru a zboru dospelých. Na záver všetci spievali pieseň Slovensko moje, otčina moja. Výzdoba v novobanskom kostole trvá tradične nasledujúce 2 týždne po roľníckej nedeli. Obdivovať ju chodia ľudia z blízkeho i ďalekého okolia, dokonca aj zo zahraničia.